Dobre, tomu sa samozrejme dopracujeme. Karinka ide teraz riešiť skrášľovanie naše, nie myhalníc, ale obočia. Áno, a ja to nejdem riešiť, ja sa idem zvedavo pýtať. Na to tu máme Vierku Ondríkovú a pani doktorku Inu Malgotovú, ktoré nám už trošku povedali o tom zázraku vo svete kozmetiky, ktorý teda funguje na myhalnice, ale funguje aj teda na iné časti, ktoré by sme si chceli trošku upraviť. Vierka, akým spôsobom a čo ešte môžeme docieliť? Takže tým aplikátorom, ktorom je prostaglandín, môžeme používať ho na obočie. Niektoré dámy majú problém s obočím taký, že majú holé miesto na tom obočí, chcú si ho nejak vyplniť, bojujú s tým tetovážou rôznymi takými procedúrami, tak je to na to vhodný tento produkt. Naozaj to miesto zarastie, dokonca chlopky, ktoré sú také tvrdšie, zmeknú a pekne tak lahnú do tej línie. Takže na toto je tento prostaglandín v tomto produkte výnimočnom veľmi dobrý. Dobre, Vierka, ako to vyzerá? Čiže znova aplikátorom pretrieme to obočie, môžeme si to ukázať a necháme nejakým spôsobom zo pár minutiek vsiaknúť alebo niečo podobné. Je dobre po celom tom obočí chodiť alebo naozaj len linku? Tam, kde chceme mať zarastené to obočie, takže môžeme v podstate, keď ho chceme aj zhustiť, celú tú linku. Nie treba viackrát, stačí jedenkrát. Áno, to sa trošku rozptýli asi do pokožky. Alebo keď dáma má iba na niektorých miestach to miesto, ktoré je holé a chce si ho vyplniť, tak iba na to miesto si dá. Veľmi dôležité a zaujímavé pre mňa bolo, že teda na to jedno namočenie ten aplikátor prejde teda hornú, spodnú linku aj obočie, že naozaj nemusíme teda príliš veľa tej látky dávať. Naopak, pani doktorka, predpokladám, že to obočie asi nie je také citlivé ako očné viečko? Áno, je to tak, ale aj tam si treba dávať pozor. Hlavne tí, ktorí už vedia, že nejaké alergie majú. Ale pokiaľ si vyskúšajú ten jednoduchý test a nie je žiadna komplikácia, kľudne môžu aplikovať. Dobre, treba teraz spomenúť to, čo ste načrtli aj v prvom stupe, že to mierne začervenanie očí je normálne. Áno, je to normálne. Nie je normálny opuch. Áno. Je normálne aj také mierne svrbkanie? Mierne môže byť s tým, že to je vlastne ten prvá aplikácia vždy je taká, lebo to človek vlastne nepozná, ako bude reagovať to telo. Nesmie to proste opuchnúť do väčšieho rozmeru a nesmie to svrbieť tak, že proste, že stroškrie. Áno. Vierka, ja som veľmi netrpezlivý človek, ale veľmi ma to oslovilo, je to úplne nádherné, sú tie riasy naozaj také, ja by som povedala, že až ako mušacie nožičky, keď sa tak veľmi namaľujú. Ale vy ste hovorili, že ten efekt sa dosiahne až po pravidelnom používaní niekoľko týždňov, ale vy máte aj dobrú vec, ktorá dosiahne svoj efekt už po 4 minútach, ale tá nepatrí našim očiam, ale našim perám, takže o čo ide? Istá firma vyrobila produkt, ktorý je takisto zaujímavý. Po 4 minútach po nanesení je výraznejší objem pier. Takisto aj táto látka vyživuje a hydratuje pery. No, tak si to nanesme, aby sme vedeli tie 4 minútky počkať potom na ten efekt, ktorý myslíte si, že už je tak markantný, že aj voľným okom ho uvidíme, či skôr je to taká pocitová záležitosť? Aj voľným okom. Pocitová záležitosť je to trošička neskôr. Dámy uvádzajú, že asi po 3 týždňoch pravidelného používania sa tá pera stáva taká prúžnejšia, pevnejšia. Dokonca, áno, to je tá hydratácia zrejme znútra. Dokonca niektoré dámy staršie mi hovoria, že ktoré už majú vrásky na tých perách, tak sa tak vyplní. Áno, ten elastín, tam možno elastín sa trošku vyburcuje okolí. Veľmi dôležité je povedať asi, Vierka, že teraz, ak nanesieme ten lesk, môžeme to tak volať, alebo teda vďaka tomu aplikátorovi ten gélik, alebo tú tekutinku, ktorá tam je, tak nespájame pery, nerobíme pohyby, ako keby sme si ich normálne teda narúžovali alebo naleskovali. Necháme to takto voľne zaschnúť a po 4 minútkach by už sme mali vidieť efekt a snažíme sa nevísť z kontúr pier. Prečo? Aby to začervenanie okolo tých pier nebolo také výraznejšie, aby nebol tam ten veľký rozdiel medzi tými perami a tou hranou.
Možno teraz dievčatá, ktoré nás sledujú, koketujú s touto myšlienkou si to vyskúšať, veď my sme také väčšiné pokušiteľky, ale možno niektoré majú taký ten rešpekt, že je to predsa liečivo, je to teda forma, ktorá sa aj pri vážnych diagnózach, hlavne očných, používa. Môžem vlastne aj koketovať alebo poťahovať trošku to šťastie za nohy, ako sa povie, a koketovať s tou myšlienkou a vyskúšať si to? Nemusíme sa naozaj báť niečoho? Toto vlastne v tomto preparáte nie je prostaglandín. Tuto je vlastne len niacin, čo je vlastne zo skupiny vitamínu B. Aha. Ten vlastne viaže vodu a hydratuje, zväčšuje ten objem. A potom sú tam oligopeptidy, ktoré podporujú vlastne tvorbu kolagénu a glukozamínov, ktoré vlastne sa podieľajú na tom, že máme pružné, pekné pery, vyplnené, tie vrásky sa vyplnia. Takže v tomto zhodou okolností nie je ten prostaglandín. A čo sa týka toho prostaglandínu? Tam sú tak minimálne množstva, že vlastne to nie je liečenie. Nedá sa to samozrejme používať, teda porovnať s tými formami a s tými miligramami a mililitrami a mikrogramami, ktoré sú v medicíne. Dobre, no neviem, ešte nám asi 4 minútky celkom, ale áno, oni trošku tak puchnú. Áno. A treba povedať, Mirka, že tento efekt teda nie je trvalý, že je to na niekoľko hodín, čiže možno ak ideme do spoločnosti alebo ak chceme na konkrétnu nejakú príležitosť si tú pusu trošku zvýrazniť, tak to môžeme použiť. Presne tak a môžete to použiť niekoľkokrát za deň. Keď sa to dáva pravidelne tie 4 týždne, tak ten efekt je tam taký stabilnejší. Dobre, a úplne posledné je, že tie myhalničky po tom používaní tých 8 týždňov až 12 teda, oni majú tendenciu prirodzene vypadávať a meniť sa. Čiže ak sa po 12 týždňoch nerozhodneme ho používať, tak opäť sa vrátime k svojej dĺžke. To treba znova povedať tiež. Tak ten výrobca uvádza, v podstate je to prírodzená obnova toho tela. Dobre, super, ďakujem veľmi pekne. Tak, myslím, že sme vás tak dostatočne popodkušovali, aby ste to vyskúšali. Je naozaj veľmi pekný efekt, príjemný. No ale my sa budeme venovať